To je povedzme jedna z ďalšieho videa. No, takže tu som s kamarátmi. Počkajte. Mám kvietok. Tam je Biker. X07. Tam je Silver. A tu je David Popper. A, no vlastne, tam je David Popper a tu je... Oliver. Nie, ja som Requix, Remix, Popperix. Kliknete ma na Facebook. A on je Guľa. Guľa, dobre, Guľa, ty Guľa. Guľa. A co to, čo mi kamaráti, takže, dobre. Yeah! Práve sme si boli kúpiť petardy. Dum bum, také dum bum. Dum bum, to ty vieš. Áno, ja viem. Sme pri fitku. Má tu Biker X07, či jak? Napodobňuje Silvera. Tam je také ihrisko. A teraz nám... Pozrite, mám jednu rukavicu, ale druhú nemám. O, more! Bitka! Bitka! Vítka! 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 Ja môžem, ja ťa vidím. Môžem vás zabijem tu! Ideme na ihrisko? Ihrisko, ideme na ihrisko. Ideme na dole. A prečo? Na dole, ja si Silverix, Popperix, Bobberix. Kde ideme, more? Nevieš čítať? Vstup pre psov zakázaný. No? A ty si pes. Ja? Vodík som zakázal. Pozrite, tam je koberec. No? Berem domov na zahradu. Guličky mám. This is my pipi. A toto je môj najobľúbenejší nápoj. Som sa mal v Carrefouri, či kde to je, v Kauflande za 29 centov. Ale to je ho ninja miluje. Veď jazdíme na hovne, tak darmo každý pičuje. Debilita veľká, ako darmo slapé pičuje. Keď darmo takto pičuje, tak darmo takto pičuje. Tak vypiješ, A kde ideme bušať petardy? tam. Jak darmo takto vysedeš drevo, potom točenú hnedú mrzlinu. Jakú? To je môj blok na luku. Hnedú. Kde? Sprostú. Debilú. Luku. Ja som tu pán. Takže toto je koniec videa, uvidíme sa na lúke. Čau, zdravá, Spoverci 01. A Bekerich som sedel.